Ahojte ľudia, u ďalšieho videa. Dneska tu máme konzult EPLC na Robloxi a akurát si ideme obsadiť svoje miestečko. Daj mi ho. Tu sme tu my. A ideme možno postavať PC. Ideme stavať PC. OK. Ale nič nemáme. Musíme ísť nakúpiť. Takže ideme do shopu. Tu sa povezeme na chvíľku. Dáme celý okruh okolo toho, ale už to som nervózny, lebo asi šéf ma vykopne, pokud som si istý, že sa plákame. A idem do toho shopu, ale ten by mal byť niekde tuto blízko už. Haló, je tu shop? A toto nie. Tu je shop, Shop. Hej, počkaj. Sme tu. Takže začneme asi s jedným takýmto ľahkou krabicu. Potom dosku. Začneme z nejakú, ja neviem. Dáme úplne najlacnejší. Jedna doska. Najlacnejším vetrákom. To je AI. To je vlastne ochlaďovač. Teraz rámky. Memory. Teraz nejakú tú grafickú. A zostáva nám už úplne maličko peňazí. Skúsim sa skúknuť hore, čo tam je. Tak na to ešte asi nemáme. Aby sme kupovali celý setup. Ideme. Tu sú nejaké úplne OP itemy. Ale my už padáme domov. My chceme ísť stavať čo? Počítač, jasno. Ideme. Zase ideme vláčik. Ideme. Kde to by mal? Môj. Tu je. A ideme stavať. Takto. Ježiš, musíme dať knife. Dáme základnú krabicu. Dáme základnú dosku. Dáme vetrák. Chladiač. Nejakú rámku dáme. Dáme memory kartu. Nejakú tú grafickú. Nejaký face. Tam. Dáme kolo. Hotovo. Ja neviem. Model 1. Klasické meno. Hotovo. Save. A teraz ideme na počítač a ideme ho predať na bazoš. Sell. Máme vícej peňazí. What? To čo je za bug? OK. To som nevedel. Že sa dá niečo také. Ale ideme teraz kratšiu cestu. Tu by mal byť niekde shop. Tu je shop. Ideme nakupovať. Teraz skúsime nakúpiť také drahšie veci. To už začína byť drahé. Dúfam, že mi vystačia peniaze. Ale propásne mi to. Aj keď áno, tak od ničoho nebudeme mať. Ale zatiaľ máme dobrú cash. Nechcem to. Máme 19 posledných peniazí. A toto stojí 150, takže som to pasol iba vetrák. Ideme domov. No, vlastne na trhovisko moje. A jak kúkam, tak títo typkovia majú úplne nejaký special počítače. Ja potrebujem mať tiež také. Ideme. Zase ideme stavať. Dáme si item, dáme si case a ideme.
dáme základnú dosku, pretrák, procesor, rámku, memory kartu, GP, nejakú tú grafickú, fan a cooler na máme. Je to dan, model, dáme model 2, lepší počítač a ideme ho predať. Tento za 300, máme 500 man, to je strašne veľa už. Mohli by sme už niečím popracovať, že dáme nejakú tú lepšiu krabicu a dáme furt ešte tie druhé. A tady je shop, to som sa vás pamätal. Ideme pre tú krabicu. Zoberieme jakú. A vieš čo, zoberieme túto za 100. Potom toto. Keď mi zbydú nejaké peníze, tak možno pôjdem kúpiť ešte niečo hore. Ale to asi nie. A toto si kúpime jedno. Halo? Môžem si kúpiť grafickú? Aha, môžem. Jednu vetraky. To môže si dovoliť už aj toto. Lepší vetrak a 100 babek nám zostalo. A tam vidím, že asi na nič nebudeme mať. Rozmýšľam, že by som kúpil lepší ten vetrak, ale asi nie. Iránky vypadajú dobre dosť, ale tí sú drahé. To je nový vetrak, tento. A doberme tento za tú 100. Liter, ja viem. A ideme zase ku mne do dielni. Do mojej 5 hviezdičkovej. Tuto je moja 5 hviezdičková prodejňa počítačov. Dáme si toto. A ideme. Základná doska. 1000 tento. Toto dáme. Rámku. Memory kartu. Tú grafickú. Zase toto. A cooler. Už to máme, dobre. Dáme dan. Model. Dáme model. 3. Neviem. Asi mám takto. Ideme na počítač. Dáme ho tam. Zase. Zase musíme celé to robiť, takže ešte raz. Základná doska. Máme tam tento. Toto ešte dáme a poslednú vec, toto. Model 3, save. Dáme SLPC. Ukážeme ho a sell. Nice, máme to. Máme 1000 peňazí, 1000. To je už dosť. Teraz by som začal s tú druhou krabicou a potom by som začal s tými trojitými už vecmi. Ibu píšem nedrahé už. Dáme túto krabicu. Jej, to stojí 8,80. Toto zabereme, tento jeden. Toto. Ale už sa mi neho peníze. Už sa mňajú a rýchlo. Všetko stojí 100 skoro. Neviem, či mi to ide. Grafická služba. Toto ešte kúpim. Ale na tento nový asi nemám už. Skúsim teraz kúpiť, čo sa stane, ak kúpim. Aha, to je na gold. No nič, musím kúpiť toto. A ideme zase do mojej dielni, kde si zase vyklepneme nový počítač. Zase dobre trvať.
ešte to a tuto je to. Už sme tu. Build a personal. Dáme túto. Novú tú dosku základnú. Potom dáme tam asi tento. Dáme nový procesor. Novú rámku. Memory kartu. Nejakú tú grafickú. Vetrek dáme a kúr. Dáme model 4. To sú také klasické názvy. Na počítač, toto si označíme a selneme ho a máme toľko peňazí. Robí to vôbec niečo? Nie asi. A ideme prvé pre tie veci, čo tam máme. Teraz by som začal, kúpime tu za tých 700, tú krabicu. A začal by som takže 2 až 3. Čo stojí táto? 6000, to je drahá, ale berme títo druhé. Máme tento, to nemusíme kupovať. Tu si kúpime jeden. Toto, memory kartu. Takto. Takto. A... What? OK. Máme 1000, takže ja by som kúpil za to asi títo lepšie, že tieto. A ideme z obchodu. Idem zase do mojej dielni. No, tu ide. Aha, dobre, tu ide teleport. Takže už nemusíme chodiť. No, nedáme edit, ale dáme nav, computer. No, case. Novú základnú dosku. Dáme procesor. Rámku. Memory kartu. Ale neviem, či by mala takto byť. Akože. Už sa to trošku ešte dotlačilo, dobre, už sme to tam tak dali, no. Debilne. Máme tuto tento nový, tak. Dáme done. Model, dobre. 5. Save. Stavíme za počítač. Toto. Selneme a máme peníze. Koľko peniaz? Máme nové. Aha, toto nám pridáva miesto. To je dobré. Tak ľudia, pre dnešok by to bolo všetko a ak sa ti video páčilo, tak daj like. Čau, čau.